podvečer 18. mája bola podpísaná zmluva ustanovujúca koalíciu komárňanských maďarských civilov. Zúčastnení odsúhlasili stanovy a na papieri potvrdili spoluprácu v rámci tohto združenia bez právnej subjektivity. Udalosť sa konala v reštaurácii Klapka Vigado za zadšieho záujmu médií. A civil szervezetek a társadalomban olyan önként vállalt feladatot látnak el, amelyet más jellegénél fogva nem tud. Občianske organizácie sa dobrovoľne starajú spoločnosti o také úlohy, na ktoré z hľadiska ich podstaty sa iný nemôže podujať. Preto je dôležité, aby zoskupenia civilov vykonávali svoju činnosť s úctou, pokorou a berúc ohľad na ľudí. Mi 16 civil szerveződés azért társultunk, mert vannak olyan közös dolgaink, amik meghaladják egy-egy civil szerveződés erejét. My ako 16 civilných organizácií sme sa zoskupili preto, lebo máme také spoločenské veci, ktoré prekračujú možnosti toho, ktorého civilného združenia a tým pádom ich vieme lepšie riešiť. Akarattal találkoznak, ami valójában nem lebecsülendő, mert 16 civil szerveződés olyan szellemi potenciát képvisel. Tieto spoločné úlohy sa teraz stretávajú s takou spoločnou vôľou, ktorá vôbec nie je zanedbateľná, lebo 16 civilných organizácií disponuje takým duchovným potenciálom, ktorého hlas je počuť o mnoho ďalej, ako len výkrik jednej z nich. Amennyiben sikerül, szeretnénk a sétáló utcát megtölteni emberekkel, és ez az egymásra találás, gondoljuk, hogy példa lehet az embereknek is. Pokladáme za dôležité to, aby sme vrátili váhu daného slova. Ak sa nám to podarí, chceli by sme korzo naplniť ľuďmi a toto vzájomné opätovné nájdenie sa je podľa nás príkladom pre ľudí, ktorí sa máme navzájom rozprávať a pomáhať si, nekonať proti sebe. Táto úloha sa, pokiaľ sa zadarí, snáď môže zrealizovať ešte pokým nie je neskoro. Az együttműködésnek számtalan formája lehet. Most eddig is már Spolupráca môže mať nespočetne mnoho možností. Aj doteraz sme pokusne organizovali také podujatia, do ktorých sa zapojilo viac občianskych organizácií. Na mŕtvom ramene váhu bolo 8. mája stretnutie rodičov a škôlkárov. To sa veľmi dobre vydarilo. Obodások találkozója. Ez nagyon jól sikerült. Ebben az öreg diák szervezet egy jobb Komáromért civil szerveződés. Spolupracovali na ňom združenie absolventov, Hnutie za lepšie Komárno, nechcel by som nikoho vynechať, Gaudium, Teatrum, pán umelec Dráfy rozprával deťom rozprávky. Ja si myslím, že to bolo naozaj úspešné podujatie. Nemyslíme však len na podujatia. Chceli by sme ľudí učiť a liečiť, lebo ľudská duša je už tak vyprahnutá po pravdivom slove, že snáď aj z tohto pramenia sú aj niektoré ochorenia. Chceli by sme do spoločenského života priniesť akési osvieženie. Hogy talán ebből is adódóan vannak bizonyos betegségek. Tehát szeretnénk valami felüdülést hozni a közösségi életben.